Je tu ešte jeden človek u nás, ktorý včera tiež krstil. Avšak Áno. nie CDčko, ale... Svoju knihu. Je to kuchár a šéf-kuchár výborný, skvelý. Kto vie, možno si raz aj popri tom zaspieva. Vieš, že to sa stane takým tvojim netradičným povolaním ešte, vieš. Vojto Arc, Ahoj. Dobré ráno, čau. Dobré ránko. Ako dopadol krst? Veľmi dobre, ježiš. Ukáž knihu, prosím, ktorá to je toto? Krásne. Čiže všetky možné recepty, čo v tom nájdem? Keby som si chcel napríklad nátierku brinzovú urobiť? Brinzovu zrovna nie, ale budeme pripravať kuracú paštétu, ktorá je tam veľmi jednoduchá. Všetky tie recepty mali byť koncipované tak, aby tá gazdinka alebo ten človek, to otvorí, aby to zvládol. Jasné. Čiže je to spravené takou formou jednoducho, že otvorím a toto dokážem aj ja. Krstnými rodičmi tejto knihy sú naši kolegovia z Telerána Aďa a Daro. A teraz sa ideme venovať tej paštete. Čo na ňu potrebujeme? Samozrejme kuracie pečenky a kuracie prstia. Vždycky kuracie pečenie musí byť 3-krát toľko ako kuracie prstia, že 3:1. Áno. Cibulku, masielko, tymián, vajíčka, nejaké vínko a trošku alkoholu. Vínko na to, aby sme sa my nalievali, alebo budeme podlievať? Podlievať tú pečeň a zároveň budeme dochucovať aj ovocné žele. A však si nalejem, keď potrebujeme. Nie, nepotrebujem to. Kuchár alkoholik. Tak to z rána hneď, no prepačte, to bolo len taká otázočka. Čajíček poprosíme. Vojtišku, tak začni, tak nám ukáž, ako postupujeme. Čiže ja spením vlastne cibulku na masle, na drobnú nakrájanú. Všetko si musím nakrájať na kúsky, pretože potom zase 2/3 rozmixujem na jedno, na ten kucháž, keď to udusím. A 1/3 chcem takú rustikálnu, aby v tej paštete boli kúsky, aby tam boli potom, hej. Takže na masielku spením cibulku a nie do hneda, musí len tak zmeknúť. Takto by sme vedeli napríklad urobiť aj paštetu z husaciny, z kačaciny, z čohokoľvek? Určite áno, len týmto chceme ukázať aj v tej knihe všetko robené, že aj za menej peňazí. Za menej sa dá spraviť vynikajúce jedlo. A časovo? Napríklad, vieš, niekto mi povie, vieš čo, prídem ti na návštevu a teraz si poviem, chcem urobiť paštetu, ako dlho mi to si predrob, však to si urobíš a urobíš. Budem mať v chladničke. Práve, že to je výhoda toho, že to robíš týchto, potom gratinové zmysle. Zarestuješ to, kuracie prsa na maselku s týmto, dáš tam tymián, sol, korene, podľa dusíš to, rozmixuješ to. 20 minút? 20 minút dure, to robíš vo vodnom kúpeli a potom zachladíš. Výhoda, že keď to zaleješ potom maslom a čokoľvek, to môže mať 5 dní, týždeň. Vidíš to? Dobre, ale však nevie, ale chápeš, nepočítam s tým, že príde mi návšteva. Skúsený kuchár ťa poučí, no ale nechajme to tak. Donesem ti víno, počkaj, neboj sa. Ešte nejaké lekcie si môžeme dať, ale teraz budeme mať takú mini lekciu tanca, pretože máme tu dnes elastik, tak ideme trošku elasticky tancovať. Tak tanečná škola, okrem toho pán doktor Ilko, ten tiež jedným okom bude pozerať a možno, že sa pridá, uvidíme. Dobré ráno. Dobré ráno.